Dobrý podvečer, tak zápas sme bohužiaľ prehrali. Ten začiatok, tých prvých 20 minút sme nastúpili nejakým systémom. Zistili sme, že úplne to nefunguje, tak sme museli prejsť na zmenu systému. Od toho momentu, ak sme prešli na zmenu systému, si myslím, že sme sa okamžite dostali do hry a začali sme byť viacej nebezpeční, organizovaní smerom dozadu a nebezpečnejší smerom dopredu. Čo sa týka aj druhého polčasu, tak ťažko niečo hráčom vyčítať, že išli na dno svojich síl, fungovali, pracovali a išli za tým gólom, tie šance tam boli, ale šance sa nepremenili, tým pádom sme nemohli vyhrať a postúpiť v pohári. Ďakujem pekne, nech sa páči vaše otázky. Pán tréner, výrazne vašej hre pomohol Martin Todt, keď prišiel po polčase, pre nejaké objektívne príčiny je hral v začiatku, pre zranenie alebo niečo také, alebo to bol taktický zámer? Taktický zámer to nebol. Viacero hráčov nastupovalo pod menšími aj väčšími zraneniami. Čiže niečo sme riskovali, niečo sme nechceli riskovať a napriek tomu sme aj tak museli prísť s tými striedaniami a ísť do maximálneho risku. Verím, že tí jednotliví hráči, ktorí mali nejaké zdravotné problémy alebo zranenia, tak sme nespôsobili niečo horšie a verím, že budú OK a že budú pripravení na ďalšie ligové kolo. To čo z toho znamená, že bol by pri veľký risk, keby to odišiel od začiatku? Áno. Tie góly padli po veľkých chybách našich hráčov, ako ste ich videli, tie situácie? Tak prvá situácia bola dlhá lopta za obranu. Myslím si, že tam bolo telo na telo hráč Žiliny v tom poslednom momente, nejako šťuchol tú loptu a nechceli sme zareagovať, čiže určite tam bolo viacero chýb priestorových a reakcie na danú situáciu. A druhý gól, tak bola tam šmíkačka, bola tam pretlačenie nohy, ťažko povedať tú situáciu. Videli sme ho z druhej strany, rozhodca to pustil a okamžite gól. Takže. Z tých vašich slov badať, že nevyčítate ten prvý gól Adriánovi Chovanovi, že skôr to vidíte ako takú sériu chýb? No, vždy si myslím, že keď padne gól, tak je to séria chýb. Niekedy to sú dve chyby, niekedy možno jedna chyba, ale väčšinou je to séria chýb, ktoré vznikajú v tom zápase a na základe toho sa potom dostávajú góly. Bola by remíza zaslúžená vzhľadom na ten druhý polčas podľa vás? Áno, musím povedať, že sme išli. Bolo vidieť, že sme išli za tým výsledkom a za tým gólom, ale dneska nám nejako nebolo súdené a tie šance obrovské sme mali. Boli sme sami pred brankárom a stačilo trafiť tú branu, umiestniť a ten zápas by mohol skončiť úplne iné. Chrén alebo Pinta sú teraz v takých pozíciách, akých nebývali. Na ich risku trpíte, že chýba ten Koval, chýba Kizieri, ako sú tam očakávania ich návratov? Očakávania, ťažko teraz presne definovať očakávania návratov. Neviem vám to presne povedať. Každopádne tie problémy s Kovalom už sme riešili dávnejšie tým striedaním alebo tým nehraním a striedaním do zápasu. Nakoniec sa z toho vyskytlo trošku vážnejšia vec. Kiziridis tiež, boli tam viacero veci, nedokázali sme ho dostať aj nejakú výkonnosť, čiže boli tam aj nejaké krvné testy a mnoho ďalších vecí, tak verím, že všetko bude 100% v poriadku a okrem tej ruky sa čoskoro vráti znova do tréningového procesu a budeme môcť na 100% pracovať. Už je zrejme isté, že isté to ešte nie je, ale smerujete k tomu, že budete v lige 5 a teda, že sa budete koncentrovať, keď ste z pohára vypadli na tú snáď očakávanú baráž o Európu. V tom prípade uvažujete napríklad o nejakom oddychu pre nosných hráčov s tým, že dostanú viac šancí mladí? Musíme to racionálne naplánovať, racionálne prestriedať a verím, že ten plán nám vyjde. Ak by ste povedali, čo rozhodlo tento zápas, čo by to bolo? Boli to individuálne chyby z vašej strany, alebo to bola kvalita super? Ja si myslím, že kvalita bola aj na našej strane. Myslím si, že tam bola veľká kvalita. Rozhodol moment, že z tých šancí, ktoré sme si vypracovali, sme nedali gól. A na základe toho sme prehrali. Super. Ako hodnotíte to na slobodu, keď ešte môžem potom, ako sa vracia po ťažkom dlhom zranení alebo dvoch do hry? Tak to no, je pre nás osobnosť, je to hráč, ktorým sa nám otvárajú ďalšie možnosti vedenia, útoku, bránenia. A tým pádom pre toto mužstvo je to veľká pomoc a to mužstvo môže byť ešte oveľa silnejšie. Ďakujem.